Než začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký pes u ďalšieho videa. A dneska si pozrieme taký bizár, ktorý som odhalil za posledné 2-3 dní. No, kvázi ako viete, potrebujem zohnať trošku peňazí, tak bych bol rád, keby ste ma podporili a dali nejaký ten donate, alebo si zakúpili moje Hero, kde je všelijaký prémiový obsah z Andy TV, napríklad celé koncerty, lebo viete, že kvôli copyrightu som musel niektoré segmenty vystriať na YouTube, tak celé koncerty nájdete treba na Hero, alebo nejaké bonusové videá, takže kľudne poďte do popisu a členstvo Hero stojí 5 €, myslím si, že sa to oplatí a bych do toho dal, keby kvôli Andymu, pretože okrem Andyho videí sú tam aj iné prémiové videá, ktoré by ste možno radi videli aj iných tvorcov a na ktoré mám samotné povolenie. No dobre, teraz sa objavil na internete, nevedel som, že niekedy budem točiť video typu, jak točí väčšinou Rod Belden, ale objavil sa, no na rozdiel od Rod Beldena, nemám svoju tvár. Na internete sa objavil taký podvod a je to skôr, neviem či normálny podvod alebo kryptopodvod, ale dávajte si na to pozor, lebo normálne dojdete na to cez stránku profesií. No, ja som skúšal to nájsť ten inzerát na profesii.sk, nenašiel som ho, ale nájdete ho bohužiaľ na stránke joble.sk, ako, neviem, ja bych tie inzeráty nahlásil. No a je to v sekcii práca na doma. Prečo som hľadal prácu na doma, keď chcem zarobiť peniaze? Ja nemám problém ísť aj do reálneho zamestnania, ale momentálne mám problém kvôli úradom sa oficiálne alebo nejakým spôsobom normálne zamestnať, tak som hľadal niečo, čo zarobí také že sa to nezdanuje alebo podobne, tak preto sme to hľadali a aspoň na doma, že z domu pracujete a zarobíte aspoň nejakých pár eur, nie? No ale čo sa stalo, mám to tu vyskrinované z telefónu, našli sme takýto podvod, v podstate bych to nazval. No, ono sa to tvárilo ako normálna zamestnanecká ponuka, hej, všetko by bolo OK, všetko v poriadku. A vlastne stránka vyzerá takto. Toto mám z mobilu vyskrinované. Takto vám ponúkajú práce, hej, že práca na diaľku, trebárs, anotácia údajov, že môžete pracovať až 800 € týždenne príjmu, 3 až 5 hodiny, trebárs, hodnotenie produktov až 1200 týždenne príjmu a 180 hodín mesačne, testovanie hier. A táto ponuka ma vlastne zaujala, lebo vždycky som chcel testovať hry a vôbec by mi nevadilo, že by ich testoval trebárs na Android alebo na čo. 120 hodín mesačne a 1000 týždenne euro by som ako dostal, hej, prakticky. Takže na túto ponuku sme vlastne s mojou mamou reagovali, že išiel by to teda robiť, keď je to na doma. A nebolo by to špatné. No a v podstate tuto vidíte históriu, kde som to našiel a väčšinou nie sú to tieto veci. No najprv to mama našla vo svojom mobile a k tomu nemám prístup, aby to vyfotil z jej histórie, tak som vyfotil, kde to hľadala potom na moju a vidíte, je to skjoble.org. Z tejto stránky našla zrovna túto danú stránku. No. A ako vidíte, tu hore je GFK. No proste, ono má to... GFK sa ešte dostaneme. Potom sa mi na WhatsAppe ozvala taká jedna pani, čo mne už číslo telefónne toho WhatsAppu smrdelo, takže toto není ono. Doriti, kde tu mám, som sa v tom stratil. No, mne už to číslo telefónne toho WhatsAppu smrdí. Aj tá fotka mi nevyzerá nejako známo, že ako nevyzerá to, že by to bola nejaká šéfka alebo čo. Ale tváril som sa, že o tom neviem, že mi to smrdí podvodom alebo čo. Tak proste. Myslel som si, že by to aj mohla byť možno seriózna ponuka, trebárs, lebo mi to nedocvakávalo až tak úplne. Ale dovie. Číslo, keď si všimnete, to ma jedine už varovalo ako moja duša, že pozor.
tu nie je slovenské telefónne číslo. Číslo je z Ameriky, 39344681, to nie sú naše telefónne čísla európske. Tuto som vycenzuroval moje osobné údaje, ktoré som musel cez tú webovú stránku poskytnúť do toho WhatsAppu. A tu sa mi ozvala: ahoj, teší ma, že ťa spoznám, volám sa Jana Daňová a som regionálna zástupkyňa spoločnosti GFK, internacionálnej platformy na optimalizáciu dát. Našej spoločnosti GFK zaznamenali vašu žiadosť zaznamenanie cez Google. Máte záujem prácu v našej platforme, teší nás na vašu odpoveď. Toto som nechal napísať vlastne to pod tým moju mamu, pretože som si nebol istý, či to je real alebo nie. Tak chcel som na to prísť na klop a tak teda vyskúšam to, no. Za vyskúšanie nič nedám, pokiaľ do toho nedám peniaze, nič sa nestane. Ale zabralo mi to 2 dní môjho života a to má viaceré, aké by o niečo prišiel. Tomu sa ešte dostaneme. Ak máš teraz chvíľu, s radosťou ti poviem viac o tejto práci platforma, že začínať. Vyzerá to zo začiatku seriózna ponuka, ale keď už ste si všimli, ja som si googlil to meno a keď do Google dáte meno Jana Daňová a ešte som k tomu naschvál dodal GFK, nič také mi tu nenachádza pod GFK. Vôbec. Miesto toho mi nájde slovenskú speváčku Janu Danovú, Balugová Daňová, proste speváčku, nič inšie, takže táto osoba sa vlastne prezlieka za túto ženu. Takže v podstate táto žena, táto speváčka je obeťou phishingu alebo podvodu a ani ona samotná o tom samozrejme nevie. To je fakt bizár. Proste. Kvázi. A teraz ideme na tú samotný web GFK. Takže ja si dám originál stránku GFK, čo mi nájde. Jasne, že som niekde vzal teraz GFK podvody, k tomu sa ešte dostaneme. No a tuto máme originál stránku GFK. A tu je GFK je najväčšia nemecká spoločnosť pre prieskum trhu, ktorá poskytuje data a inteligencia pre spotrebiteľov priemysel. Spoločnosť je pobočkou spoločnosti Nikve a sídli v Nemecku. Vôbec to nemá nič spoločné so Slovenskom. Viem, že majú nejakú pobočku v Nitre a merajú tu nejaké prieskumy trhu a tak. Takže to už vôbec mi nesedí k tomu, čo odo mňa tam vyžadovali. Tuto je Nikve a takéto. Tuto je na Slovensku Jugov. Jugov patrí tiež pod GFK. A ja pre Jugov občas vyplňam výskumy a proste nestalo sa mi, že by odo mňa pýtali peniaze. Tak dobre, tak skúsim to GFK, teda som si povedal. Takže tak. Lenže, keď si všimnete už ďalej, že čo je náplňou práce, tak tu sme mali porovnať produkt, že čo, akú recenziu vlastne odo mňa chcú. OK. Normálne sa pracovné veci neprezrádzajú na YouTube, ale keď ide o podvod, tak poruším túto pracovnú stratégiu, ale nebojte sa, milé televízie, keď budem pracovať pre vás, nič neporuším. Toto je, jak by som vlastne akože mal zarobiť. Tabulka. A tuto je, že tu sa mám registrovať. A už tuto nie je ani vyfotená doména toho webu, ani vám ju neukážem, lebo ide tak o podvod. Ale aj tu má Nikve Company, hej, všetko logo skopírované celkom. Optimus, prísť registrovať sa. Ale nechcú ani váš mail, len stačí vám telefónne číslo a zadať heslo. A teraz, tu vám dajú prvých 10 USDC. Keď si všimnete, USD a USDC je rozdiel. To nie sú americké doláre, ale digitálny dolár, čo je vlastne aj kryptomena. Teraz zavádzajú niečo podobné aj v eure, hej? Že bude aj digitálne euro. A má tu tú istú hodnotu, čo normálny dolár, ale je to kryptomena. Takže tu som musel tú pani pozvať, kvázi. No a tuto som bol na nejakom školiacom profile, kde som musel urobiť úlohy. Tu som musel kontaktovať zase servis, lebo sa mi stala jedna nemilá vec. Tuto, čo sa toho servisu týka, tá pani, tá školiteľka, zaplatila 500 akože USDC a tu už mi to smrdelo, aby som dokončil danú úlohu na tom školení. A teraz som mal toto ako provizorný zisk a zarobila iba 1274,58, ako o $500 viac na tom balíku prekvapenia, hej?
To by možno ani nebolo také zlé, lenže mňa zaráža, prečo musí do toho človek vložiť svoje peniaze, aby toto vlastne, a toto je vlastne váš zárobok, toto je provízia, hej? Ale prečo mám do toho vraziť peniaze, aby mal toto? A kvázi zarobila iba toto a toto celé mohla vybrať. Kvázi. To proste mi niečím usmrdelo, nie? No, tuto mi dala nejaký doklad, jak to vybrala, to nebudeme ani riešiť. No a tuto je môj účet. Takže som začal robiť svoje úlohy. Takže jeden deň sa mi nestalo, že by som musel do toho vkladať peniaze. Tu som dokončil všetky tie objednávky. K tým objednávkam sa ešte dostaneme, lebo vám musím povedať jednu dôležitú vec, že tie veci, čo tam vyhodnocujete, nie sú pravé, ale sú to väčšinou fejky. Tu ma donútila zaučiť, napriek tomu, že som tvrdil, že nemám svoju kryptopeňaženku, aj keď som mal, tak som musel založiť si svoju kryptopeňaženku a tvárila sa, že nevie, že urobila chybu, hej, lebo môžem vybrať až od 120 USDC, kvázi. No takže tu mám vlastne novú kryptopeňaženku, ktorú vám tu ukazujem, no. A miesto USDC musíte dať USDT. To je tiež akože kryptodolár. No ale chápete. Tuto môžem dať, že tu som dostal kód, toto proste nemusíte riešiť. No, keď už môžete mi tam poslať peniaze, ale myslím si, že aj tak už nebude ten QR kód platný. No. A tú adresu, ktorú som zacenzuroval, som mal dať sem do kolónky výber. Tu som to dal, lenže mi to nešlo týchto $90 vybrať. Takže je jasné, že som musel to zase po dokončení objednávok na ďalší deň. No, 156 USDC, zase som musel ísť na školiaci profil, tam som zase nemal problém, ale už nastal tu daný problém na mojom účte, kde som dostal 20% onu, kde vlastne musíte minus $63.86 prispieť na to, aby ste zarobili vlastne túto celú províziu. No a tuto mi to už smrdí phishingom a podvodom, jak oni zarábajú. V podstate ja vám to vysvetlím, ono to funguje tak. Áno, ja bych dostal $228 za to, že dokončím túto objednávku, plus môžem aj ďalšie. A že vraj na tieto objednávky, ktorú ukazujem, máte iba šťastie, že môže byť jedna za deň. Ale sú ľudia, ktorí písali o tom podvode a píšu, že dostali aj 3, aj 5 krát a museli vkladať stále do toho peniaze a kvázi z toho potom aj z tej provízie mali hovno. Takže v podstate. No a tu už mi to smrdelo. Našťastie som do toho nedal, lebo mám svoj rozum. Takže táto objednávka tam stojí. Inak tie boty vyzerajú jak Adidasy. Áno, sú tam niekedy odfotené aj boty značiek, aj veci. Ale v skutočnosti sú to fejkové veci, fejkové produkty. Takto vyzerá tá stránka. Takto to proste je. Tuto sú tie objednávky, čakajúca, dokončená. Tu je tá kabelka, čo som pre ňu mal akože s nedostatkom, že za to dala tých $500. Ale províziu mala tých 1000, hej. Ja som z toho mal len zisk tých 72 USDC, kvázi, z ktorých som si robil svoje výskumy, no a proste. Áno, musel som zacenzurovať údaje kvôli YouTube, lebo YouTube by mi mohol dať za toto strike. No, tu je adresa na platbu tej spoločnosti. Ako, kto je šikovný, vedel by to opísať, pravda. Ale to nebudem riešiť, to nebudem ani cenzurovať. Na čo? Sú to podvodníci. Myslím si, že YouTube to pokopí. No, tu som musel komunikovať z ich podporu kvôli jej produktu. A proste takto to funguje, no. No, a tuto je 72,4. A je otázne, či tá školiteľka vie, že je to podvod a takto to robí a má dosť peňazí, aby to zvládla a vlastne ich dáva sama sebe. Alebo proste v podstate ide o to, že nevie a je tiež v tom zatiahnutá. V každom prípade, vzhľadom na to, aké má meno, si myslím, že ide o hlavne jednu z hlavných aktérov, alebo aktéra. Môže to byť kľudne aj muž, bo niekedy mám pocit, že to písal stroj, tie správy. No,
Toto fotila mama, takže to neriešim a že čo ako máme robiť. OK, tuto som musel stiahnuť ten KuCoin, to je v pohode. Zas tu mám kryptopeňaženku. A za každým, keď som niečo mal spraviť, celá snímku obrazovky, nestačila jej správa, že to mám hotové. No, kvázi. Len to stačila správa. Na čo mám posielať svoju adresu niekomu do fotky, hej? No. 90,17,7, no. Toto proste, to sa tam deje, to. Tuto som si to mal vybrať, OK. Zase, no kvázi, to sú veci, čo som proste... Ale aj túto tá adresa, slovakiamasurmed.sk.com. To nie je oficiálna webová adresa spoločnosti GFK. Originál GFK. Proste spoločnosť nemecká GFK je obeťou tohoto phishingového podvodu, ktorý sa teraz deje. A preto vás na to upozorňujem, aby o tom netočil video, ale proste chcem upozorniť na to ľudí, aby si dávali pozor a proste je to logické. Toto sú tie fejkové objednávky, ktoré som musel vyhodnotiť, že buď som s tým spokojný, šťastný, podobne, hej. Takže kvázi, niekedy sú to podprsenky, niekedy boty, niekedy handry. Kvázi takéto kravinky sú to, no. Proste. A nie je to ani real. No a tuto je zase tá moja objednávka. No a tuto som písal, že problém je v tom, že na bankovom účte mám iba 4 €. Áno, lebo peniaze, no akurát mi došli, majú dojsť až dneska. A momentálne, keď točím toto video, mi akurát došiel môj invalidný dôchodok. Bohužiaľ, za to sa netajím, že na ňom som. Ale z toho si neviem kúpiť veci k YouTube, tak potrebujem si privyrobiť, nakoľko mi YouTube nezarába. A preto som hľadal serióznu pracovnú ponuku cez oficiálne web stránky, kde na to môžem nájsť pracovnú ponuku. A nájdem takýto phishing. Proste to je bizár. Fakticky. To aj Rod Welden by povedal. Proste toto je... To ja neviem. A ona tu najprv si dobíte bankový účet. Jak si mám kurva dobiť bankový účet? Že bankový účet, buď mám peniaze alebo nie. A dám si nepôjdem kvôli vašim kokotinám zobrať pôžičku. Akože. A už jednu pôžičku mám kvôli autu. Že som musel dať minulý rok na opravu. Predtým som zase musel zobrať na umývačku pôžičku. A furt na niečo doberám pôžičky, že sa mi len zvyšuje dlh v Raiffeisenbanke, lebo sa niečo zesere. Takže proste, kde som klient. Akože, momentálne platím pôžičku mesačne 55, neviem koľko. Ale tak vďaka jednej pôžičke som si kúpil aj ten JBL reprák, lebo mi na ňo zostalo, inak by som si ho kúpiť nemohol. Ale kvázi ten s YouTubeom nemá nič spoločné. No, tuto sú zase tie moje údaje, čo som vám ukazoval a takto vlastne prebiehala tá konverzácia, no. No, tuto je, že som mal zadať back, ona neviem na čo potrebovala tieto veci, keď išlo o podvod. Tu som zacenzuroval svoje meno, svoj vek, aj keď nemám problém priznať, že mám 26 rokov, hej, ale ako na čo to musíte vidieť aj z oficiálneho profilu? Štát a mesto, ja viem, že bývam na Slovensku v Komárne, ale na čo to tu máte vidieť, že oficiálne. Našťastie moja adresa tam síce nie je, ale kvázi aj tak som to zacenzuroval, lebo každý aspoň nepočúva môj zvuk, čo hovorím, lebo keď budú náhodou to kontrolovať v YouTube, tak radšej nech je cenzurované to, hej. No, kvázi. No zase je tu tento phishing, hej. No tak som späť a proste tuto je môj akurát minusový zostatok. Zamrznutých $240, no proste kvázi. No a takto to vlastne je, to je celý ten bizár, to v podstate takto ten podvod funguje. A vy tam ohodnocujete fejkové veci, ktoré sa ani real nepredávajú a keď sa tam aj niektoré predávajú, oficiálne ani nie sú v dispozícii, že ich nekúpite, hej, cez tú stránku. A tuto je, že gfk vip.gfk.slovakiamasurmed.sk.com. Aj táto doména nesedí ako profil spoločnosti GFK, ozajstnej GFK. A ozajstná GFK nerobí prieskumy typu, že musíte niekde vkladať peniaze, aby ste na tom zarobili. Tam len proste meráte s inými onými, ja som si zistil, jak to funguje. Možno môžete získať nejaké odmeny, ale nerobia toto. Proste toto je podvod, to je bizár.
Áno, môžete na tom zarobiť, ale keď nemáte hentie one, že musíte do toho vkladať, ale to fakt by ste museli mať šťastie. Lebo oni fakt zarábajú na tom, že vy vložíte peniaze, aby ste na tom akože zarobili. A v podstate kvázi, akože tie peniaze sa vám majú vrátiť, ale popravde, keď vám pravdu na rovinu poviem, tie peniaze sa vám nevrátia nikdy. Lebo v podstate, ja som mal vložiť za to, že som by získal, dám kalkulačku, 228 USDC. Ja som mal vložiť 65 USDC, takže 228 minus 60, kurva, 65, by som zarobil možno len 163 eur, aj keď ich nemám, bovie čo to není, ale v podstate tých 65 by v tom fakticky bolo o to mínus, hej, lebo by som ich musel vložiť, aby som mal túto sumu, ale fúr je to nič, kvázi na tom nezarobíte, proste je to tak, že oni nad vás zarábajú, takže proste dávajte si na to pozor, plus sa mi stalo, že na WhatsAppe si ma dala tá osoba aj do nejakej skupiny, že kde sú sami Češi a robia tieto veci, hej, a že som v podstate musel riešiť, nemusel riešiť, ale ako mohol som čítať, jak na tom ohromne zarobili a neviem čo tí ľudia. Tú skupinu bohužiaľ nemám vyfotenú, ale ja som tú skupinu na WhatsAppe nahlásil a tým pádom už nie som, no. Ma to hneď vyhodilo, asi som porušil pravidlá alebo čo, neviem. A samozrejme aj túto pani, čo vlastne som radšej zablokoval, nemám od nich pokoj, kvázi. Ja nemám v pláne robiť prácu na plný úväzok, ktorá je podvod, proste. A kvázi na tom aj nič nezarobiť. Takže proste som toto zablokoval a nemusím to riešiť. A toto meno, to už je jasný fake. Ja som si myslel, že by to mohlo byť real, ale keď tuto dám to meno, tak mi to nájde speváčku a vôbec nevyzerá ako tá pani na obrázku. A stavím sa, že keby som zobral ten obrázok a dal ho sem tej osoby, tak kvázi mi to nájde nejakú herečku z Ameriky, hej? Že to ani nie je reálna osoba. Že to je kvázi robot, ktorý s vami komunikuje, no. Proste je to bizár a takéto podvody sa dejú, takže dávajte si pozor, na aké inzeráty reagujete, keď hľadáte prácu, aby ste do takéhoto niečoho nevpadli a keď už sa vám to stane, nikdy neplatte reálne peniaze ani v kryptomene. A ja mám dôkaz, že je to podvod a tu si dáme, že GFK podvody a hneď mi tu vyhodí facebookovú stránku, kde sa o tom píše. Viete niekto o stránke GFK a ešte, alebo Snackersfug, to je ešte podobná, kde robíte fiktívne objednávky a máte za to provízie. Keď ale príde balík objednávku, musíte odložiť krypto a dokončiť objednávku denne zvýše 38, si môžete vybrať peniaze späť. No proste, hej, áno viem, GFK som začala robiť na začiatku a sa mi to zdalo, že bude dobre. A ja sa podarilo vybrať, tak ide ako ste písali, 38 objednávok. Každý deň na každú šťastnú objednávku, tak treba doložiť peniaze. Ten zostatok, ale včera som sa za sebou dostala rád za radom tie objednávky, kde treba odložiť už veľa peňazí. Doložil som 3-krát a potom nakoniec mi vyšlo, že mám doložiť 5272 eur a potom môžem vybrať všetko, lenže mne sa to zdá byť podvodom. Aj toto niekto celý čas robí na WhatsAppe, že vás zauča a už som to dala na prešetrenie tým, ktorí prešetrujú podvody. Chvála Bohu, dobre si spravila Erika Zurik. Podvody, neviem čo to bude, ale mám podozrenie, že podvod to bude tiež. Tuto je niekto odpisuje, je to podvod. A ja som to dala preveriť, tak uvidíme. Ďakujeme. Dobre si spravila, osobne by to aj ja dal preveriť. Tuto som písal, no pekne, skoro som na to naletel. Našťastie to som natiahol. No, ale ja som tam písal, že som to našiel na Profesia.sk. Ale pravda je, že na Profesii.sk už ten inzerát nejde dohľadať, lebo aj tam že vraj bol, ale na Joble.sk ho ešte nájdete podľa mňa, takže dávajte si na to veľký pozor a už stránku, ktorú ste videli vyskrinovanú na začiatku videa, hneď dajte preč, proste, lebo tam dojdete k tomuto, keď sa prihlásite o nejakú pracovnú. Ja som mal záujem o testovanie hier v
kvázi dobrá robota. Otestujete hry a máte zaplatené. Nič na tom nevidíte smradlavé. A ono vás doťahujú do takýchto podvodov proste, hej. Takže, a to sú všetky proste, to si kľudne môžete prečítať, môžem vám to dať aj do popisu videa. Mne to nerobí problém, dal som to cez Ndisek, takže nemám to cez môj osobný profil. Pozor na tieto inzeráty. OK, tak to je nič, to sú zase iný typ podvodu, ale vidíme, že sa to tu deje, podvody, zločin, drobné priestupky. No ale o GPK ani jedna webová stránka nepíše, že takéto podvody z ich značku robia. Ale bohužiaľ, našťastie Andy Veľký pes, ktorý na to došiel včas a natočil vám o tom video. Takže dávajte si pozor a ešte jedna webová stránka, dávajte si fakt na toto pozor. No, nestojí vám to za to prísť o veľa peňazí, keď z toho máte len polovicu proste zisk. Lebo aj to, čo vložíte, keby ste aj vybrali všetky tie peniaze z toho, tak kvázi máte zisk menší, lebo vy do toho dávate svoje peniaze. A to mi príde tak, že keď už mám do niečoho dať svoje peniaze, tak to radšej pôjdem na web XTB, na reálny web XTB, investujem do nejakých akcií a môže mi to zarobiť nejaké reálne peniaze do budúcna, hej? Aj keď investovanie prináša riziko straty peňazí alebo podobne, ale to nie sú až také rizika, že by sa to nedalo robiť. A proste, keď máte dobré portfólio, tak vám to zarobí aj milióny v eurách, nielen českých korunách. Proste za to bych som si dokázal kúpiť aj 3 byty v Prahe, keď dobre zarobím. Alebo možno poriadne auto. Nie, že to treba. Kto investuje, tak vie, že tieto veci si nemôže dovoliť, aj keď na to má, hej, kvázi. Ale proste jasne, že auto si vezmem radšej na leasing. Mi to príde pohodlnejšie, jak to urobil Steak, alebo podobné veci. Alebo nemám ešte možnosť si na auto vypýtať. No ale to každý asi nemá, takže je to logické. OK, myslím si, že asi sme si povedali o tomto bizarde, o tomto podvode všetko. Myslím si, že keď sa vám toto video ľúbilo, dúfam, že mi ho ohodnotíte lajkom, odberom, komentárom, zdieľaním. Môžete si pozrieť dole Hero Hero, toto video bude aj na ňom, nielen na YouTube. A teda majte sa krásne, užívajte si život. A teda čus u ďalšieho videa. Čus.